mňa. Uvidíme pri vôsmych. Pri tých vôsmych musíme dať čo už začo robiť, lebo... Chceme to dať poň 8-7. Tak by si mi to ste tak ti pomôli. Ja mám... Kámo, toto sa presne to isté stalo! Na tom istom mieste, pri tej bráne som bol. Je to bod... A ja som si otvoril chat, vieš? Ja som si otvoril chat a nebol som zabiť a skápal som presne na to vysom mieste, kde som otvoril. Tak ho zabijem na to. No nedáme kamoško. Toto ak chceš dať tak kamoško, tak ty si ultra mega postihnutý. Je jeden kamo, reálne. Kamo, som sa zlatil, že ho nedám. Čo bolo toto? Že čo? Ty dali prvé... Kámo, mne sa tu seká doma, že ak ma vypoje, nebaví sa to potom nikdy v živote, prísam. Kámo, idem na cestu sniperke zatiaľ a na budúce... Ty máš... Aha, ja ťa strašne, dobre. Pozor, lebo už tady je to. Idú traja, idú traja zo schodov. Jeden z hora. Dvaja. Zatiaľ tu dávame. Hej? Pozor, to môže byť keňovia. Najvyššie náčko. Počkaj, vieš, kde to dám? A tu je presne krásne určené pre mňa, kamoško. Takto ja budem snajpovať, kamoško. Pozeraj sa radšej aj na schody. A daj, ako flashbang. Čo pozeraj sa radšej, alebo... Ideme? Ide z hora. Vydal sa. Poď, zraj. Aj tak by som umrel, keby som zdrhal, to by som nestihal. Ty ich to zabilo, XD. Pre, keby som... Ja si asi kúpim brokovnicu, kámo. A idem hneď tam, kde minule. Hej? Zdorovo, hej. Ale potom ak zar... Ja neviem, či... Ja nemám... Ja si asi nebudem kúpať granáty, podľa mňa. Môžem povedať? Schody. Schody to. Ja si asi ty granáty nebudem kúpať, ty ich iba kúpuj. Ja si budem kúpať lepšie hento zbranie radšej. Nevidím. Keď prvnak to neviem spôj. Ja nekupujem bombu, hej? Dávni ma len tak. Vieš čo, dám sem návnadu, ako aby si mysleli, že ideme na Ačku. Vidíš, ale na to bude strieľať, tá návnada. To dekoj, vieš, že si dal dekoj? Úplne jedno. No však návnada. Návnada, nie je náhodou dekoj, že akože. Že akože hážiš, keď viem, že ale... A nie akože, že jak návnada. Nie, to je taká návnada, to je také, že vydáva to zvuk, že strieľa, nie? Aby si mysleli, že tam sú ľudia. Ja som myslel, že deko je na to, aby sa proste, keď hážeš, ja som mŕtvy, kámo, oznamujem ti, že som mŕtvy, iba. Ty si dvriti, ti vriti a za druhé zvriti. Pozor, Zora, Zora. Mám rád a... Až ani za... Taká rodina ľudí sem prišla. Počkaj, ja musím otvoriť dvere, aby som išiel internet. Nie, nie, nie. A odpojiť, prísam, že neručí na svoje zdravie. Viem, že pôjdu tady do mne, myslím si. Takže, budeš bankus. Flashu Sengus, pamätáš? Flashu Sengus. Čo máš za zbraň? Mám hneď tu za tých 3000. Ako sniperko a kačko. To je dobrá, to je veľmi dobrá zbraň. A povedz mi... Kto fetoval, že ma ak skapem, nebavím sa do životu. Dobre, zabil som ho, au, to bolelo, a zastal pri, o, neodpečná. Zdraj! Bombu. Lešušen guš. Lešušen guš. To keď sme fetovali, že? To sme tak robili. Nie, robili, ale hovorili tak. Prečo som skápal? Nebavím sa o tom hrom. Možko, ak skápeš, tak asi nebudem s tebou. Ne, lebo ty si hrať... Sú iba traja. A to skápe už aj tak. Vyhráme. Ja berem asi znova to AK-čko, hento sniper. To mám na to peniaze. Ale asi na to nebudem mať. Ja asi nebudem kúpať ani pištoľ. Ja mám rovných nula. Ja mám 850. Nebudem kúpať ani to Desert Eagle, podľa mňa. Na čo mi to je? Či mi toto? Lebo toto mám ako AK-čko. Ja pištoľ však na čo ti je, zbytočne kupujem tu Desert Eagle za 800 alebo koľko to je, vieš ako. Ale tam si ešte časy, keď sme nevedeli dať 5. Teraz dáme úplne v pohode tých 8. Hej, úplne dáme v pohode. Takže si zakopal, mám 12 HP. Dobre, už nemám 12 HP. Zdrhaj. Ja si skapal.
Jsme mrtví. No, jak je možné, že to je 7-1? To vysvětlí. Vyvoláme zlé dobré. Sadím, že to nedáme. Úplně sa sadím, že to nedáme teraz. Sadzaj sa na to, že sa dáme a ver si. Ale chápeš, to je tak úplne... O čo proste to sa určite sadím. Že proste dá, teraz dajú oni tí modrí, dávajú tisícky len to. Vy no, dobre, musíme to proste dať, že nie sme retardovaní. Ver si. Plantu susuj. Hola! Si piati idú! Z hora? Hora, čo si idú z hora? Nevadí, ale nevieš čo? My sme to dali! My sme to dali! Proči 8! Idem o 9. Oh, kamoško môj. Počúvam, a prečo mám pocit, že sa to nie sťažuje, ale zľahčuje? 6 sme dali 8-4. 7 sme dali 8-4. 8 sme dali 8-1. Kao 9, kao 10 nedáme. To nemôže byť taká šanca, proste nemôžeme... A keď sme dali 8, počúvaj ma, si myslel, že 7 sme dali lakom. A som ti povedal, uvidíme na 8 a bolo to 8-1. 9 dáme podľa mňa 8-5. 10 dajú nás dajú 8-6, podľa mňa 10. Som available. Príjmeš to? Nefúkaj. A čo by sa stalo asi, keby sme skúsili counterteroristov? Doma, na pleti. Počo vždy v čiatku? Idú... Nedalo sa. Ja viem, boli to zveľa. A 7 na to, keď máš, zabiješ jednoho na 3 na bol. Prečo vždy v čiatku? Na čo bomby? Prečo ma? To sú úplne na hovno dve veci. Čo vždycky na začiatku v prvom kole idú túto, tady to a potom nikdy v živote som už nejdu. Áno, to je najviac susno. Na formácia tá vičná. Sniper! Či sniper! Oni veľmi majú radi byť... Aspoň vieme, že nás teraz na blízko nedajú. Ty dva. Sniper! Mám čas HP! Som mŕtvý! Išli ju si orou! Ale nie. Poďme pre zmenu na Ačko. Ale nie, lebo oni tam vždycky chodia. A ešte je to na hodnú spodu. Už Bčko vieme proste na spamec skoro. Mám to akáčko sniper. Počkaj, prečo ja to vybrávam tu hneď? Keď idú takto, že nejdú všetci naraz, že 9 hneď v jednej miestnosti sme s nimi, tak sa to dá, akože. No i naša je pravda, no. Mám jedno HP, takže musím mať rýchlo reflex. Prvý. Asi ja idem sem prísť preto, aby som... Ja som mal jedno HP, chápeš, ak som tomu mal ujsť. Ja som im odtiekal iba kvôli tomu, aby som nemusel len to. Tu a zbytočne, aby som si nechal peniaze pre istotu. Ja si pre istotu je to týmto klubo dnes. Lebo si myslím, že teraz len to. Bude pretlak. Bude račný pretlak. Je dobré, že vždycky na začiatku takto zavideť neho. Ale teraz ich sem pôjde 8, takže... Odkiaľ? Aha, z hora! Oni kamoši, kamoškovia, idú z horka! Idú z horka. Defuzuje! Mal si pilovi, aby si resetoval jeho defuzovanie. Však som musel zabiť toho, čo defuzoval debilka. A však okolo neho bolo 30 ľudí, ktorí mal... ktorí cez neho mali chodiť, aby jen to sa defuzoval dokola. Nie? Ja, ono sa to resetne, keď ťa všetci uvidia. On sa otočí. A nebol som, keď som na dvoch, proste minul na celý zásobník, vyšli 4 a prebíjal som, chápeš? Ne, teraz sú 2 mŕtvy na začiatku. Predpokladám, že pôjdu aj zo schodov. A 4 mŕtvy. Vieš, že keď ja si strieľal, tak vedia, kde sme aj skôr, než no, povedal. No, to som chcel akorát, že či je to Jesus, keď strieľam, že oni budú vedieť, že kde sme. Pozdiel som to na také ikonické miesto, takže tak. Ešte tam ja. Áno, idú tam traja, sú tam traja. Tak to je super, lebo ja tak či tak. Dáš, držím palce. Tak nič. Ale išlo ich tam proste veľa, čo ti poviem. Je už moc, no. Wow, wow, nebavím sa s nimi. To sa nedá vždycky keď sa... Hovor, odkiaľ, kde ja, kde ja, kde ja, zbrány, je... Tu tam boli svoju bombu! Fuj, lako, to nedáme do ríky. Už nemám čo do palce. Idú zo schodov. Videl, vy, vau, to vidím, načímal som si. Keď bolo, že už mám problém povedz, keď ja to robím. Čiže za tebou bol debilko, ktorý ti hovoril, že pomazanka má, majú radi pomazanku. Ja som tam v tuneli zabíjal debilkov a... Ja nemám na zbraň, to ne.
Teď jsi zabral 2500 UMP 45. No SG55, který stále dokola. To jsem hlavně to, raz toto kolo nemá moju dobrou zbraň. Tak nemůžem být dále. No tak jsou mrtvý. Jasně, že to nemůžem být, jsou mrtvý. Nedám. Já mám vám nejhorší na světě. Ale dobré. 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 To jsem já zachránil, alebo? Zachránil, hej, hej. Nie, já skápem, ale... Veľa ich tam je. Dobre, už sú dole, obidvaja. Kam mám 40 životov a... Ja 46. A to mi ubralo 60 životov. To som 8 trafil. No pozri koľko. Kao, prečo sa vyzdá, že si hovoril, že 8-5? Hovoril som 8-5. A čo ak vyhráme teraz? Tak to bude 8-4. Tak mi prvká to bude jak, keby sme dali tú 6 a 7. Si šal na miesto bomby hodiť granát. Reálne, to sem mal hodiť granát. Oh, sú tu. Palacinky všetky? Nebývala toho na moci! Hajzel, ma. Palacinky ma papajú. A ty mu hovorí lejší debil, idú z hora, pozor. Zabili ťa? Zabili ťa? Ale ťa som musíme dať, a som bude osobe. Teraz mi to otočia ešte nakoniec. Ja som zdebil, ja som si mohol kúpiť najlepšie zbraň. Lebo na začiatok tak nakoniec chodia na také najdebilnejšie miesta. Vedia, keď je koniec. Takže iba na začiatku. Prešli ho strašne schody, lebo nechcel, ako nás zabili, že zabili. Ale oni potom, keď si tí slepí, keď tam kempuješ, tak oni môžu vyzať z hora a oni na nejaké dierky proste vidú aj... Dvaja sú tam na schodoch. No ja som mŕtvy, ale. A idú z Imperia. Mám na najlepší rán, takže... Musíme to dať, kámo, však. Nemôžem prehráme, alebo sa im... Na túto, lebo ja to prísam, že to nebudem rušiť za svoje zdravie. Ja som zlakol, že sa nebudem s niekým baviť. Maminka! Tak vyhral moje, že to bude 8-6. 8-6. Ideme proti desiatim, ale to nedáme už určite. To není šanca. A dneska keď sme dali 6, 7, 8, 9, tak tam ak dáme aj 10, tak to je naš... Tak sú to aj najšťastnejšie, kde môjho života prísahám. 6, 7, 8, 9 sme dali dneska. Oh. Vieš, že sme sa dohodli, že pôjdeme proti hráčom, ak dáme 10 potom. No. A tak na budúcu kde. Som zlakol, že už idem ukončiť video nechťať. Tak na budúcu videj to, čak sa, vieš. Ja som pil tyre. Však ja viem, ja som pil tyre. Ó, palacinky! Palacinky pálim. Palacinky ja ľúbim. Krásne pálim. Krásne pálim. Iž ma tu niekto zdraví, takže ahoj! Kámo, tak ja si ma zachránil ak pes. Je nebezpečné. Potom nás obiehajú, jasné, že nás obiehajú. Ale jasne, keď sa tu spa... Ak tady pôjdu, tak sa do života z niekde nebudem baviť. Tak je to možné proste. To je kery. Zobral som si sniperku. Chodte zobral nejakú plný madenčina. Ja budem šetriť na hento. Ja sa neserem, to chodte mi to retardovanými retardáciami. Hello, stupňa ja. Do ríti, do školy materskej. Ty horajšok sa hento, draž. Horajšok a rov toto. I to tu ťa to idú zola, idú zola. Aj zola. Čo je sniperka, nedá ten hit, ja... Nemôžu sa otáčať, lebo mám najdebilnejšiu myš tu ríti. Jaže, ale tento začiatok bol taký zaujímavý. Stretli sme ich. Ideme na hrať. Proste hackeri, dáme to. Nie. Ako keby sa spametali a nechcú, aby sme hrali s hráčom. Nie. Vybaj sa, kde si je. Úplne v pohode, dá. Takže úplne v pohode, bez podvádzania, samozrejme ich, samozrejme. Dáme, že samo? Taká forma na nakoniec. To by sme pýtali určite. Poznáme poráčku, bude hrať tak. Tak si dám CSKY! To je dáme. Hora, idú z hora! No, prečo tu máme botov? Teraz je to v pohode, teraz je to úplne v pohode, okej? Zora! Goodbye! You are dead!
Ačko. Mala je prečo, Ačko, do prdele, gdje sam ma? Zdraj, zdraj, Eriko, Nikola, sto, kako. Vod, koki, učuj ma! Gdje me Ačko? Ne ide Ačko, ide Ačko, sam to mislao. Ti sa rozde, to mi krat živo. Ne to už dáme. Čo robia? Oni sú Rusy. Oni pijú nejaký energy drink ruský. Mara, when I can't get bo si jasný, že to je dáme, však to je 8-2 proste, chápeš? Zajtra sa nám bude dariť, alebo môžem... Možno zajtra, chápeme sa. Do zentiela si. Jasné! Tam oni idú z dola. Nemôžem ti rádiť, lebo si kávo si mŕtvi idú. Oni tam idú šiesti, idú z hora. Potom idú z hentá zo schodu. Nie, to... A jak sa by čo je toho čarno? Bola by sa zmišiť. Čau, čau, čau. Čau, čau.